5 najčastejších dôvodov, prečo nemáš vo svojom živote viac toho, čo chceš. Po mnohých rokoch sprevádzania 10 000 žien na ceste k naplnenému spokojnému životu som identifikovala 5 kľúčových vzorcov, ktoré nám bránia žiť v hojnosti, láske, radosti, naplnení vnútornej sile. Poďme sa na ne pozrieť. Číslo 1. Skrytá dohoda s nedostatkom. Tvoja nevedomá myseľ verí, že si nezaslúžiš viac a tento vzorec sa nenápadne prejavuje vo všetkých oblastiach tvojho života. Číslo 2. Syndróm dobrého dievčaťa, veľmi častý. Žiješ podľa očakávaní iných namiesto toho, aby si nasledovala svoju vnútornú pravdu. Obetovať sa, to je tvoja identita. Číslo 3. Strach z vlastnej sily. Paradoxne sa bojíš svojho vlastného potenciálu. Časť teba tuší, že plné prejavenie tvojej moci by ti navždy zmenilo život. Číslo 4. Toxická vďačnosť. Presvedčenie, že byť vďačná zároveň znamená, že nemôžeš chcieť viac. A tento vzorec ťa drží v bezpečnej, ale veľmi limitovanej podobe tvojho života. No a číslo 5. Žiješ podľa pravidiel iných, nie podľa seba. Prijala si cudzie pravidlá, ktoré ti nevyhovujú, ale nepýtaš sa, či ti naozaj slúžia. Tieto neviditeľné hranice ti bránia vytvoriť si svoj vlastný autentický život. Každopádne, tieto vzorce nie sú tvoja vina, ale ich prekonanie je tvoja zodpovednosť.